Ahojte všetci, zdravím vás pri sledovaní podcastu Jednoducho život. Teším sa, že sme znova v štúdiu, v krásnom štúdiu Vibecast. Ak by ste aj vy chceli nahrávať podcast, tak toto štúdio nájdete v Bratislave, môžete sa mi kľudne ozvať. Dnes je hosťom v tomto štúdiu Kristi Sihelská, krásna to žena, tanečnička, herečka a moderná šamanka, tak by som ťa ja nazvala. Aj keď viem, že to slovo je také, že ľudia občas nevedia, čo si majú presne predstaviť. Aj sa toho trochu boja mnohí. Ale myslím si, že keď im to dnes viac predstavíme, tak sa prestanú. Kristi som zavolala do štúdia preto, lebo sme blízke priateľky a spolupracujeme, ale hlavne preto, lebo prináša na Slovensko niečo veľmi špeciálne, čo vlastne vnímam ako taký most medzi svetom umenia, svetom sebarozvoja a takej veľmi láskavej formy terapie pre človeka. Tak nám prosím skús povedať, že čím teraz najviac žiješ, čo je to, čo vlastne je tá tvoja veľká vášeň a čo je to špeciálne, čo teraz vlastne prinesieš na Slovensko, lebo viem, že si vo výcviku. Movement Medicine však, tak sa to volá. Áno. Tak v prvom rade ďakujem, Luci, že som tu mohla prísť, že si ma zavolala. Veľmi si to vážim. A teda to, čo prinášam ja, alebo to, čo prinesiem za chvíľočku na Slovensko, je Movement Medicine. Je to vlastne pohybová prax, ktorá pochádza z Anglicka, ktorú vytvorili Jakov a Susanna Darling-Khan. Sú to dvaja úžasní ľudia s obrovskou skúsenosťou, vyše 30-ročnou v pohybe, v terapeutickom pohybe, ktorí študovali u Gabrielle Roth, ktorá vlastne priniesla 5 rytmov, čo asi mnohí poznajú. A títo jej žiaci jednoducho na tej svojej ceste sebarozvoja dlho držali priestor pre 5 rytmov a potom sa začali trošku inde rozvíjať a Jakov je totiž to šaman. A naozaj ho uznali starešinovia z mnohých kmeňov ho vlastne uvideli a on to nejako stále tam cítil, že asi vie veci, vedel, že nie je úplne tak, ako bežne to býva, ale až keď ho uznali v kmeňoch a ho volali, aby prišiel on tam liečiť a tak vlastne pochopil, že naozaj je šaman. Takže nesie toto šamanské vedomie, ktoré dostal do pohybu, do tanca, do toho, preto je to movement medicine, pretože je to pohyb ako medicína. A ono to tak je. To Gabrielle Roth bola tiež v podstate šamankou, mestskou šamankou, ktorá priniesla vlastne túto medicínu do veľkomesta. Bola z New Yorku. A vlastne cez ten pohyb, ktorý berieme ako liek, ktorý môže byť medicínou pre naše telo, dušu, srdce, pre nás ako celok. Holistický prístup vlastne pre mňa je ten tanec, ten pohyb. No a ja mám teda možnosť študovať túto pohybovú prax. Prijali ma teraz do profesionálneho výcviku, čiže od septembra budem môcť prinášať túto metódu, držať priestor pre túto metódu, už aj ja na Slovensku budem môcť používať tie techniky, ktoré sa učím, ktoré dlhé roky som na tejto ceste, možno 7 rokov, čo som objavila Movement Medicine. To tak prišlo na mňa, spadlo to mi priam akože takto, že pum. OK, wow, tak toto je to, čo som hľadala. Tam som doma, som pochopila tú rezonanciu, že vždy som inklinovala k pohybu, vždy som cítila, že to musí byť hlbšie, to musí byť prepojené nejako, to musí tak zacvaknúť, to musí všetko obsiahnuť. Hľadala som niečo takéto. A to ešte môžem povedať, že skrz herectvo a skrz toho, že stále robím s pohybom a ako s bytosťou ako celkom. Hlas, pohyb, expresia, celej bytosti, vlastne psychológia, všetko tam je v tom herectve. Som hľadala niečo, že toto, čo ja chcem prinášať, čo chcem robiť. A prišiel Movement Medicine a ja, to nemusím vymýšľať, však to je vymyslené. Celá metodológia, takže veľkú úctu mám k tomu. Je to nádherne prepracovaný do detailov systém, ktorý pracuje vlastne holisticky. Telo, emócie, myseľ, duch.
Nádherne to zaklapne a človek potrebuje pracovať proste celkovo so sebou, lebo aby sa dostal do rovnováhy. No, a tento podcast sa preto volá Jednoducho život, lebo prináša rôzne témy zo života. My máme taký claim, že podcast o tom, čo život dal. Ale vlastne môjim zámerom je predstavovať ľuďom rôzne cesty a ľudí, ktorí si zažívajú rôzne formy práce so sebou. Väčšinou každý, kto sedel v tom kresle, kde sedíš teraz ty, tak mal nejaký silný osobný príbeh alebo má nejaký silný osobný príbeh. A môjim zámerom je ukázať ľuďom, že so všetkým sa dá vysporiadať a že tým cieľom je viesť jednoduchý a šťastný život. Dostať sa k tej jednoduchosti, odložiť všetok ten balast a koncepty, ktorých sme plní a dostať sa k podstate. A ja by som sa ťa chcela opýtať, že jasné, tanec, pohyb, šamanská práca, holistický prístup, to všetko veľmi znie tak exoticky, lákavo, ale skúsme sa pozrieť na to, že prečo taký bežný človek, ktorý si trebárs zažíva nejakú nepohodu v živote, možno je nespokojný s tým, ako vyzerá, alebo v práci, alebo vo vzťahoch. Možno niekto, kto sa budí s úzkosťami, alebo niekto, kto nevie, ako ďalej v živote, alebo má pocit, že robí niečo, čo ho nenaplňa, alebo má pocit, že vôbec nevie, prečo tu vlastne je na tejto zemi. Že prečo by takýto človek mal prísť napríklad k tebe. Viem, že ty už teraz robíš Transcendence, že ešte nemáš tú certifikáciu na Movement Medicine, ale už to dlho študuješ vlastne tento systém a vytvorila si taký svoj, ktorý si nazvala Transcendence. A ja som to zažila veľakrát, hej, takže viem, čo to so mnou robí. Aj včera sme mali spolu vlastne taký krásny eventík. Ale skús to priblížiť ľuďom. Že čo to je to, čo sa môže vlastne s nimi udiať prostredníctvom tejto práce. Áno. Ja poviem vlastne možno môj zážitok, čo to so mnou spravilo. A vnímam to, že aj mnohí ľudia, ktorí so mnou tancujú dlhé roky, tak vlastne majú podobnú referenciu od nich dostávam, že toto s nimi robí ten pohyb, ten tanec. Tak v prvom rade tanec ťa dostane do tela. My vlastne nežijeme v tele, my sme aktívni tuto odtiaľto hore. Tu stále sme v hlave. Stále premýšľame, neuveriteľne nám šrotuje táto oblasť. Hej? Ale my sme oveľa väčší, ale než len tu. V prvom rade ťa dostane do prítomnosti, lebo keď človek zíde do tela pozornosťou a začne cítiť úplne celé svoje telo, tak odrazu zistí, že nepremýšľa, lebo mozog sa v tej chvíli vypne. A to, čo to spraví, je, že uvoľní sa človek. Nemá presne takéto, že keď sa nevieš inak uvoľniť, že poď meditovať. No, západný človek meditovať? Tak to s tebou šije a všetky tie myšlienky nezastaviteľné. Ľudia nevedia meditovať, pretože my máme úplne iné... Inak sme naučení. My nie sme východná kultúra, ktorá si sadne do vypasány a ideš. No, my máme západný človek mašinku, potrebuje vypnúť mozog. Jak ho vypneš, keď to je movement? To je stále neuveriteľný pohyb. No vypneš ho pohybom, nie? Homeopatika dáš na to. Rozumieš? Začneš hýbať tým telom. A nech to telo je rýchlejšie, než je mozog za mňa. Akože keď to tak veľmi jednoducho chcem povedať. Ako náhle začneš hýbať telom a tú pozornosť dáš do tela, mozog sa vypína. Odrazu tá pozornosť vie, že pum. Aj Osho, ten úžasný indický mystik, ktorý ma veľmi oslovil, keď som bola úplne na začiatku mojej cesty. Cez Osha som prišla ku seba rozvoju, čo je veľmi krásny. Veľmi kontroverzný, ale jeho meditácie a jeho postupy neuveriteľne dobre fungujú. Už nech bol človek, aký bol, ale to, čo priniesol ako techniky, dovidenia. A on povedal, západný človek, západná myseľ, vy potrebujete ísť cez pohyb. A to mal svätú pravdu. Je to vlastne spôsob, akým my sa dostaneme do kontaktu sami so sebou. Je to spôsob meditácie.
lebo meditácia nie je v sede. Meditácia je stav mysle, stav prítomnosti, stav vedomia, keď všetko robím v takej bdelosti a prítomnosti, že som vedomý si toho, čo robím. To znamená, vedome sedím, vedome šúpem zemiaky, vedome chodím, vedome rozprávam. My to nevieme. Meditácia je stav vedomia. No a ako sa my vôbec môžeme dostať do toho kontaktu so bdelosťou a prítomnosťou a so sebou? Super je to v pohybe. Vtedy vypneš hlavu, odrazu cítiš telo. Wow, už úplne začneš vnímať. Vnímať, kto si, ako si. Rozšíri sa ti vedomie alebo vnímanie v podstate celého tela. A to je úžasná vec, lebo vypneš stres. Je to relaxačné veľmi. Odrazu prestať šrotovať. Víš, koľko energie zožere mozog? Keď ide non-stop? Strašne veľa. Stačí len sa uvoľniť. Jak to spravíš? Napríklad cez pohyb. Jednoduché. A možno aj mnohí ľudia, ktorí športujú, majú toto, že idú behať, vypnú hlavu a hrozne si oddychnú. My sa potrebujeme naučiť oddychovať. A dopriať si čas, prestať sa stresovať, prestať bežať a furt niečo výkon a ideš. Potom sme vyšťavení, odpojení a vyhorení. A teda skúsme sa vrátiť k tomu tvojmu príbehu. Hej, že čo ťa k tomuto vôbec doviedlo? Hej, proste ty si študovala herectvo, robila si divadlo, mala si vlastne nejakú kariéru, hej, v divadle. A teraz vlastne, čo bolo to, čo ťa vôbec primelo nejakým spôsobom začať so sebou pracovať? Pre mňa sú vždy najzaujímavejšie tie osobné príbehy u každého. Lebo tam je tá brána. A myslím, že to aj ľuďom pomáha sa vlastne napojiť, prepojiť, uvidieť tú cestu k tomu. Hej? Lebo niekto to má tak prirodzene, že zaujímajú ho rôzne takéto techniky, veci a príde. Ale to, čo mňa motivuje vlastne to tak osvetľovať ľuďom, je, aby uvideli ten hĺbší zmysel toho. Že to nie je iba, že idem sa uvoľniť a si zatancovať. To je veľmi fajn. Aj toto, čo si všetko povedala, to je dôležité. Dostať sa do tela, vypnúť hlavu, byť v prítomnosti. Ale ja viem, že čo je za tým. To je ten prvý. To je taký ten... To je tá vstupná brána, že čo ti dá tanec. Ale potom, jak sa dostaneš do tela, tak začnú emócie sa vynárať. Ty rozprúdiš celé telo, naše telo je ako voda, ty ho vlastne rozprúdiš a tam sú rôzne také akože bloky. Tá energia, ktorá neprúdi. A jak ju rozpohybuješ cez to telo, tak začne vychádzať. Veľmi veľa emócií sa tam uvoľní. Tebe sa začnú vynárať staré spomienky možno, ktoré môžeš preliečiť, prečistiť, popúšťať. Je to vlastne veľmi somatická práca, ako sa môžeš dostávať do hĺbších problémov, keď to tak nazvem, že vlastne k sebe hĺbšie a ti to osvetľuje, vlastne dostávaš sa do kontaktu, to je už také ezo trošku, možno tie reči, keď to tak poviem, ale úplne so svojím srdcom alebo s niečím, čo veľmi silno cítiš, že toto som ja, čo vždy si o sebe vedel. To je také volanie duše, ja to hovorím, ak to prejde, ak to s niekým zarezonuje, že odrazu ty presiahneš viac seba, ako si, že ty vole, toto tiež som ja. To je naozaj to, čo o sebe tak niekde cítiš, len logika a rácio nejako, že to je blbosť. Nie. Ono tam v tom tanci vylieza. Veľmi krásne sa dajú prečistiť naozaj emočné traumy. Veľmi, veľmi, veľmi dobre. Emócie tam v tom tanci takto lietajú. Ideš. Krásne to vychádza na povrch. Ale môj osobný príbeh bol vlastne v tom, že ja som to robila paralelne popri herectve, popri všetkom. Mi to stále bolo málo v tom herectve, že toto nie je úplne celá ja. Ja som cítila, že ja potrebujem ísť niekde inde, ale každý máme svoje príbehy, každý máme svoje problémy a bloky a presvedčenia, ktoré ti vlastne ten život sťažujú. Ty proste máš nejakú predstavu a tam zadrhávaš, tam ti nejde, tam zlé vzťahy máš. Tam to je úplne, že ja som mala stále to, že ma není vidno. Že som proste, som istým spôsobom som si nedovolila, ako keby aj herečka, paradoxne,
že som si nedovolila výjsť a nechať sa vidieť, lebo tam som sa tak strašne bála, že budem odmietnutá napríklad. A s týmto som sa cesta dostala. Vieš, k tomu? Že byť sama sebou byť vlastne, sama sebou, nie v tej do role. autentickosti presne To má ísť. inak problém veľmi veľa herečiek. Tak, preto, A aj hercov aj asi, ale vlastne ja keď som robila ešte rôzne typy práce s ľuďmi a prichádzali mi herečky, tak v podstate toto je taká úplne základná téma, hej? Že vy ste tak zvyknuté si obliekať tie iné role, tie iné postavy, že niekedy sa cez to prehrísť k samej sebe je naozaj veľké umenie. My potrebujeme to, väčšinou, veľa hercov to tak má, nie všetci, že my potrebujeme uznanie zvonka. A my sa postavíme do takej roli, alebo vytvoríme si tú rolu, že ktorá to uznanie ako keby si zaslúži, ktorú dostaneš. Ale ísť naozaj k sebe a pozrieť sa, aké sračky sú pod tým celým, pod tou celou maskou, to nie je sranda. A už cítila som, že proste to tak nejde. Ja potrebujem byť v autentickosti, lebo v tej autentickosti život plynie a ty naozaj cítiš to naplnenie a šťastie. Ten život je taký prázdny, že stále robíš niečo tak zvonka. Nie je to ono, to práve. Takéto spojenie naozaj, keď som cítila ako dieťa, že nič mi nechýbalo a taká radosť len s tebou prúdi. To je to, k čomu som sa vždycky chcela ako keby vrátiť. A cez ten tanec tam som to prvý raz pocítila totálnu slobodu, akože ja som tam nebola. Odrazu tam bol len pohyb a tanec, ktorý mnou šiel. Ja som myslela, že som sa rozplynula do vesmíru, že ja som všade a to bol nádherný extaktický pocit, alebo orgazmický až, že áno, toto je to. A vtedy som si spomenula, že toto je život, keď plynie, keď si nezavadziam, keď to tam je všetko a je to nádherný pocit. Čiže to bolo to. Takéto, že OK, toto je dobrá cesta. Jasné, že sa dá cestu dostať aj ďalej. Keď si do toho šla, tak ty už si bola vedomá toho, že máš nejaké hlboké traumy, že išla si tam liečiť tie traumy, alebo si šla len kvôli tomu objaviť tú autenticitu? Autenticitu. A potom začali vyliezať tie veci, ktoré boli pod tým, hej? V tých vrstvách. Ja som len hľadala ten pocit naplnenia, šťastia, totálnej radosti a takého blaženosti, ako že prečo chcem v tomto tele byť naozaj, že v tom spojení, ako som bola ako dieťa. Jednoducho, deti nepotrebujú nič, oni sú. A to stačí. To bytie som hľadala veľmi. Nie konanie a výkon a takéto, všetko tak neuchopiteľné, tak nejako, aby to vyvieralo zvnútra. No a potom, keď som sa do toho dostávala a pomaličky som začala rozpohybovávať, tak mi začali vyliezať kostlivci zo skrine a tam sa mi začali objavovať presne také programy, rodové traumy, také, všetky tie moje presvedčenia, ktoré boli proste na figu, ktoré mi vlastne bránili k tomu obyčajnému, jednoduchému životu, bytiu. Ono v podstate toto je tá pointa, že my sa všetci túžime dostať späť k tej jednoduchosti, ako keď sme boli deti. Tak. Presne to, čo pomenúvaš. A vlastne bránia nám v tom tie presvedčenia, tie programy. A niekedy je vlastne riešením alebo prvým krokom minimálne k tomu sa tam dostať späť do toho stavu tej nevinnosti, tej čistej radosti zo života, tej prítomnosti skrze to, že sa na tej programy pozrieme, že ich uvidíme. Hej? To, čo mne sa páči na tejto technike je, že ty sa vlastne cez ten pohyb môžeš dostať dovnútra toho zranenia, dotknúť sa ho, ale si ho pretancuješ. Že sa nepatleš v tom mysľou. Hej? Neintelektualizuješ si ten problém, pretože my častokrát úplne perfektne rozumieme tomu, kde je problém. Hej? Máme to super pomenované, že prečo to tak je, z čoho to vyplýva. A v podstate asi aj vieme, ako by to malo vyzerať na konci, často, ale nevieme tú cestu k tomu. Hej? Áno, my tomu rozumieme na úrovni mysle, my to máme celé rozanalizované, všetko je v poriadku, ale prečo stále ten vzorec alebo ten program funguje? Stále nám to zapína to isté, tie isté emócie a tie isté situácie. Čudujeme sa, že čo sa nám stále deje to isté v živote. Že ako je to možné? Však ja už tomu rozumiem. Lebo to neprešlo cez telo. Lebo tá trauma, alebo ten vzorec je tak hlboko v tele, my sme to, že to je naše podvedomie, ktoré vlastne tvorí našu realitu. 90%
našej reality, tvorí naše podvedomie. Naša vedomá myseľ je strašne slabúčka, dokým naozaj nie sme bdeli a prítomní 24 hodín. A že sa vieme okamžite rozhodnúť, že OK, iná myšlienka, budem si vedome, si vyberám toto. To je tiež spôsob. Len dôležité je, aby sme my sa dostali do toho podvedomia a to, čo nie je v súlade s tým, čo naozaj chcem, tam sa toho dotkli. Rozpustili to a to musí prejsť cez telo. Dokým to telo nevytrasie, dokým to nejde až na bunečnú úroveň, dovtedy to tam stále je a stále to bude cez tú emóciu narastať. To je stará spomienka, keď sa odrazu zapne a už sa spustí znovu ten starý program a znovu ideme do toho a my sa tomu nevieme brániť. My to nevieme zastaviť logicky, lebo to je tak hlboko v tele, že to sa nedá. Ja som ťa aj preto vlastne pozvala do štúdia a preto chcem nasvetliť tieto techniky práce cez telo a tanec, lebo niektorí ľudia možno majú pocit, že to je len také, že idem si zatancovať. Áno. A že však ja to môžem ísť aj do klubu alebo na diskotéku. To nie je tanec úplne. Ja by som povedala, že tanec nie je úplne tanec. To je pohyb. Pre mňa to je pohyb, ktorý vychádza, preto sa mi páči, že je to movement medicine. Lebo to nie je dance medicine. Aj keď môj transcendence je to skôr akože, že tanec, ktorý ťa transformuje, ale to je tvoj vlastný tanec. To neexistuje, že musíš dobre vyzerať pri tom tanci. Ty sa môžeš hýbať úplne čudne. A to je ono. Veľakrát iba počuješ hudbu, tá hudba ťa nesie, moje slovo ťa nesie, ale ty sa necháš prekvapiť, ako sa tvoje telo potrebuje hýbať. Ty len načúvaš tvojmu telu, múdremu telu, celá múdrosť a všetko je v tvojom tele. Tvoje telo vie. Ono je inteligentnejšie než tvoja hlava. A teraz sa pozrime na to, aký je tam rozdiel napríklad pri ecstatic dance a tomto movement medicine. Hej? Lebo teraz ecstatic dance je dosť rozšírený, to už možno aj bežní ľudia počuli, už to tak prichádza do povedomia. To je presne tiež tanec, pri ktorom ty si ideš nejaký príbeh, hej? Že tiež to nie je o tom, že dobre vyzeráš, alebo že opakuješ nejaké pohyby, alebo Koroška vôbec. Jasné. Si vlastne vo svojom vnútri, ideš si takú journey, hej, proste... Je to istým spôsobom tiež meditácia v pohybe, hej, ako ja si to zažívam takto. Ale to, čo vlastne mňa zaujalo na tejto tvojej práci, je to spojenie s tými živlami. A tá cesta vlastne skrze elementy v nás a to spojenie, ktoré je veľmi špecifické tej energii živlov, kde my sa dotýkame tých svojich práve jednotlivých častí, lebo to už vieme, že my sme zložení zo živlov. Ja som tu ešte nemala vlastne ani nikoho v štúdiu, s kým by som sa rozprávala na túto tému medicínskeho kruhu a živlov. A toto je to, čo vlastne nás dve spája, preto spolupracujeme už dlho, lebo toto je naša láska veľká a v tom sme našli jednoduchý návod, ako holisticky pracovať s ľudskou bytosťou. Hej, že telo, zem, emócie, voda, myseľ, vzduch a oheň, duch. A toto je niečo, na čom sa vlastne zhodujú aj všetky staré národy prírodné, že vlastne takto sme my poskladaní z tých elementov a keď tomuto do hĺbky porozumieme a pochopíme podstatu tých živlov, tak vlastne môžeme naozaj žiť veľmi jednoducho, pretože je to veľmi jednoduché. Veľmi. A toto sa mne na tomto movement medicine páči, že z toho to vychádza, hej, z tej šamanskej podstaty. Tak možno skús priblížiť toto, hej, túto vrstvu. Ja by som aj povedala, že to nemusí byť úplne pomenované šamanské, lebo šamanské je také sprofanované slovo každému tomu, že čo to je. To je ako keby múdrosť našich predkov. Zo všetkých kútov celého sveta vždy ľudia prišli na to, že sú 4 živly a že všetko je zložené zo 4 živlov. To není bu-bu-bu, to není... Smejem, že my sme sa ako ľudstvo v podstate zhodli na dosť málo veciach. Ale na tomto sme sa zhodli. A ešte sme sa zhodli, že kde je sever. Výborne, aspoň niečo. Čiže ten medicínsky kruh je vlastne niečo, čo je veľmi univerzálne. Je to obyčajná krásna mapa, ktorá funguje. Je to len návod, to nie je dogma. To je len mapa, ktorú keď začneš používať a keď začneš objavovať, lebo to je skúsenostná vec. To nie je prenosná. Vymysel. Nikto ti to nevie odovzdať, to sa nevieš naučiť, tam nedostaneš nikdy certifikát, že to ovládaš. To je všetko tvoja skúsenosť. A ty sa učíš cez svoju skúsenosť. No to je niečo, čo je silné, lebo tvoja múdrosť, to, čo naozaj vieš, musí byť
skúsenosť. To hovoria Toltekovia, že keď sa toto chcete naučiť naozaj do hĺbky, tak choďte priamo k živlom, pretože toto vás nikdy žiaden človek nenaučí. To nie je možné. Hej, len cez skúsenosť. No a vlastne jedna vec je akoby spájať sa s tými živlami vonku. Hej, že teda sedíme trebárs s ohňom. Mňa najviac naučil o ohni oheň. Celkom logicky, áno. Že som pri ňom sedela veľmi veľa v živote. A vlastne skrze ten vzťah priamo s tým živlom som sa učila to isté voda, hej, to isté vzduch. Tak to fungovalo mne a v podstate asi aj úplne každému, koho poznám, lebo to je logické. Ale potom máme ešte tie vnútorné živly. Áno. Hej, a s tými sa môžeme dostávať do kontaktu práve aj skrze takúto metódu, ako je movement medicine, hej, cez ten tanec. Tak možno toto skús nejako osvetliť, že ako vlastne hej, toto funguje. No toto bolo pre mňa ako to podstatné, že ja som vždy mala blízko k týmto živlom, lebo to som vedela, že to je jasné, to mi bolo jasné. A cez movement medicine vlastne sa s tými živlami spájame cez ten pohyb, v tom procese pohybu a ja vlastne to vediem také moje slovo sprievodné tam proste zaznieva, že mne to proste tečie a rozprávam, čo mi ide a ten človek sa na to naladí a cez svoje pocity, cez to, že je naozaj v tele, sa s tými živlami spojí. Veď fyzické telo, keď naozaj začneš cítiť svoje kosti, svoje svaly, kĺby a tú ťaž, ktorá je to hmota, tvoje telo, ty sa tak spojíš so zemou, veď keď si predstavíš, že táto hmota je vlastne to je presne to isté, tie isté minerály a prvky, ako všetko hmotné v tomto stvorení, v tomto vesmíre. My máme presne tie isté. My sme súčasť Zeme. To je neuveriteľné. Naše telo je naša Zem. A keď sa na to úplne napojíš a v tom, že vypneš mozog, vtedy nič ti tam nejde a ty si úplne v každej jednej bunke odrazu prítomná a úplne inak to vnímaš. A ty vnímaš, že ty si to dieťa Zeme. To je prekrásny pocit návratu domov. Keď si to v takom tom bezpečí, v takom tom spočinutí a v tom takom nekonečnom prijatí, že vieš, vlastne sa staneš ako keby sama sebe mamou, ktorá ťa bezpodmienečne príjme a obíme, lebo ten element zeme je tam a my to všetci hľadáme. No, lebo to bezpodmienečné, tú sebalásku. Častokrát máme poškodené tie vzťahy s tými biologickými rodičmi a vlastne to súvisí s pôrodom a s tým, ako sme boli oddelení, že my sme neprišli do tohto sveta v tom prijatí, naozaj v tom nádhernom, že porodíte maminka, ideš na brúško, hneď ideš, nájdeš mliečko, že proste, že je to také naozaj. A to sú tie veľmi, veľmi silné zápisy, ktoré sú tak hlboko v podvedomí. To máme celogeneračne. To máme všetci. To je celogeneračne a celosvetovo, čo je veľmi veľká trauma. My si to neuvedomujeme. My stále hľadáme to napojenie sa na zdroj. Na to prijatie, bezpečie a že sa o teba tá mama postará, že nezomrieš. Takéto až existenčný strach mnoho ľudí prežíva. A ešte len z opustenia, z odmietnutia. Toto sú neuveriteľné traumy, ktoré sa nám prejavujú a potom my sa preto tak strašne snažíme, stále výkon. Nech ma uznávajú, nech mi tlieskajú, nech si nahodnobím ten majetok, aby som aby som prežil v podstate, aby som bol zabezpečený. A stále nejaké zadné vrátka. A tieto, ako keby to je až potvrdzovanie svojej existencie. A my sa strašne držíme zubami, nechtami a nevidíme tú obrovskú štedrosť tej zemi, ktorá nám všetko len takto dáva. Ona nás prijíma a ona nás miluje. A my potrebujeme znovu objaviť a znovu obnoviť ten vzťah. Ten základný, presne, s matkou. A to nás učí zem. A je to cez ten tanec vlastne človeka na to, aby sa mu to pootváralo, aby sa do toho dostal. A tam sa začínajú objavovať zase tie také presne, že moje seba prijatie, seba láska, seba hodnota. Obrovské témy, ktoré sa vyplavujú proste cez emócie. Potom samozrejme to je, keďže pracujem na všetkých 4 úrovniach, teraz sme pri zemi, aby som to objasnila. Potom pracujeme s emóciami. To je voda. Voda sú emócie. Jak rozpohybuješ tú hmotu trošička, tak tie močiare stagnujúce v tvojom tele odrazu prichádzajú. A už sa to, nevieš, prečo sa rozplačeš odrazu na tom tanci, nevieš, prečo chytíš takú zúrivosť, že potrebuješ to dať von. A ja pracujem s hlasom, pretože to je telo-hlas, to nie je telo a hlas. A hlas je neuveriteľne dobrý s emóciami, akože to každý vie, že
Teda dúfam, že a keď nevie, tak teraz som to pomenovala. Ale zároveň toto je taká kultivovaná forma, tak, hej, že nemusíme revať na hory, ale vlastne dáme do toho tú emóciu v tom pohybe a v tom hlase. A keď podporíme, lebo telohlas je prepojený, ty nemôžeš tancovať iba v tej zúrivosti bez toho, aby si nedých. A to je prepojené. Musíš dýchať, musíš to dať proste, keď to dáš ešte do hlasu, že si dovolíš celú tú emóciu nechať prejsť ešte celým hlasom a celým telom. Ide to takto rýchlo, nemusíš sa v tom máchať 40 terapií alebo čo. Ty si to len dovolíš, dovoliť si. Úplne sa odovzdať kontrolu. To o tom sú emócie pre mňa. O tom je tá voda, čo nás učí voda. Totálne sa položiť do dôvery v tento život, že ma to vedie tam, kam má. Ja neodporujem, nehatím tú hrádzu. Vieš, čo myslím? Nechám tú vodu, nech plynie. Nech ma vedie. Ja len dôverujem. A nech sa, hlavne tá emócia sa musí prejaviť. To je len forma energie, ktorá potrebuje prejsť cezo mňa. Emócie sú ako, mne sa páčilo, čo podal Osho, že on to podal o myšlienkach, ale pre mňa je to aj o emóciách, lebo myšlienky a emócie sú veľmi, veľmi blízko pre mňa, že to je ako mraky na oblohe. Tvoje vedomie je modrá obloha a tá myšlienka je mráčik, ktorý prechádza. To nie si ty. On len prejde. Iba pozoruj. Prešla. A to isté emócia. Len emócia tam potrebuješ sa ako keby jej dať ešte viac. Áno. Trošku viac sa s ňou spojiť. Tak. Akoby ísť do nej. Tak. A cez telo. Musíš ísť cez telo. To sa nedá v hlave emóciu si prežiť. Ono to je to, že vlastne to, že tie emócie sú ako voda, tak voda má tie vlastnosti, že sa nedá stlačiť. Tak. A vlastne ani zastaviť hmotou, pretože ona ju skôr či neskôr prerazí, roztrhne priehradu alebo prehlbí aj kameň. To je taká, teraz som zavodla, kto to povedal, ale že po kvapkách padajúca voda urobí dieru. Aj kameň, urobí dieru do kameňa. A to sa vlastne potom deje s našim fyzickým telom, že keď tie emócie potláčame, tak potom máme tie choroby. Hej, a vlastne tie civilizačné choroby, ktoré teraz máme, tak sú vlastne následkom tých potlačených emócií. No ale potom nám prišla taká módna vlna, že tak poďme všetko prejavovať. Hej. Hlavne v tomto sebarozvojovom svete, ale sme zistili empiricky, že to tiež asi nebude úplne ono, že bezbreho len tak ako frkať emócie napravo naľavo. A to chce vedome veľmi s tým pracovať, kultivovať, že tá emócia, to je len energia, ktorá potrebuje byť vyjadrená a ja preto dávam akože priestor. To je bezpečný priestor, kde si to môžeš dovoliť. No toto sa mi na tom vlastne páči. To je veľmi dôležité. Že tá emócia môže byť okamžite žitá. Tak. Hej, cez celé telo, cez ten pohyb, cez ten hlas a tým pádom prejde skrz a uvoľní sa. A je akoby, nie je to, že ju potlačím a není to ani, že... Že ju frsneš na druhého. Pozor, ty ju nefrskáš na druhého, nech je spojená tá emócia s nejakou osobou alebo situáciou, to je úplne jedno. Ale tým, že to robíme veľmi vedome, my len necháme taký kanál zo seba urobíme, nech to prejde tá voda cez nás. Lebo to je veľmi dôležité a nie je podstatné, kedy sa ti to stalo, tá trauma, s kým to je spojené. To nie je podstatné sa v tom patlať, to je len podstatné uvoľniť ten blok, ktorý sa práve rozhýbal cez ten pohyb. Dostať sa s tým do kontaktu a nechať to prejsť. A keď ti to potom neskôr načíta, s čím to bolo spojené, dobre. A keď nie, nevadí. To je v poriadku. Vôbec to nie je podstatné, ako keby analyzovať a logiku do toho dávať, lebo ako náhle tam príde myseľ, ona sa zastaví. Už to nejde. Zastavíš to. Už začneš o tom polemizovať. Zase pozornosť z tela ide do hlavy. No a tá myseľ teda, to je ten vzduch, to je ten ďalší element. Áno, to je ten ďalší element, ktorý je... No a tam to je to, čo my potrebujeme ako keby sa na to s týmto začať pracovať veľmi vedome. A tam je kľúč pre nás západniarov. Začať tak rozmýšľať a také si vyberať myšlienky, byť tak vedomí, aby sme tvorili veľmi vedome svoj život. Aby nás tá myseľ, že nedirigovala, aby sme my neboli otrokmi tej mysle, lebo 90% našich myšlienok nie je vedomých. No, máš neviem koľko tisíc myšlienok denne, vieš o nich? Ani nevieš. To je tak stále frčí na pozadí. Stále ide, hej, na pozadí. A ide veľmi o to, že keď si uvedomíme, akí sme my silní tvorcovia, alebo myšlienka je... elektromagnetický impuls, ktorý tvorí. Presne tak, ktorý tvorí. A na to sa nabalujú emócie, koherentné s myšlienkou a potom sa vlastne do toho to sú vlastne všetko vlastne frekvencie. Aj myšlienky, aj emócie sú frekvencie, ktoré tvoria vibráciu tvojho tela. A kde vibruješ, to isté, podobné vlastne priťahuješ. Ty nemôžeš tvoriť zo energie, z vibrácie strachu nejakú krásnu budúcnosť, svoju realitu. No nie, všetko bude proste v tejto frekvencii. My potrebujeme sa dostať do novej frekvencie, to znamená, musím nové myšlienky mať, ktoré sú
veľmi tvorivé, v súlade, už aké chceš, hej, to je úplne jedno. Ja nebudem hovoriť nálepkovať dobré, zlé, biele, čierne, to je jedno. To, na čo myslíš, aby to bolo v súlade. Tak sa cítiš, lebo ono sa to nabaľuje. To je nekonečné kolečko, emócie, myslenie. Alebo sa začneš nejako cítiť, okamžite máš tie myšlenky spojené s tou emóciou. My musíme vedieť vystúpiť z tohto kolečka. A tanec je ten kľúč. Ty vystúpiš a ideš do tela. Vypneš, ideš do tela a tá pozornosť je celá v tele, lebo len v prítomnom okamihu dokážeš to je jediné, čo máme. My nežijeme v minulosti. To, čo som povedal pred 3 sekundami, už nie je. A nikdy sa nevráti. A budúcnosť, ja neviem, čo bude o 3 sekundy. Vôbec neviem. Mám len tento jediný okamih. A keď ho dokážeme ako keby uchopiť, keď dokážeme byť naozaj a v prítomnosti, neexistuje utrpenie. Neexistuje nešťastie, neexistuje nič to, čo nám mysel ako keby vytvára a v čom my sústavne žijeme. To sú celé ilúzie. My potrebujeme pochopiť, že je to celé na nás a tú moc a zodpovednosť si zobrať. To je obrovská zodpovednosť. Lebo už potom sa nemáš na koho vyhovoriť. Ty vystupuješ z roli obete, hej? Odhaľuješ presne také tie srandičky, čo si na seba ukula, že kritik, sudca, presne tie vnútorné hlasy, ktoré ťa... No, je to trošku, akože chce to určitý stupeň odvahy, lebo vlastne už zrazu sa nemáš na koho vyhovoriť a nemáš koho obviňovať, keď si uvedomíš, že si to celé tvoríš, tak musíš trošku ísť aj do tej pokory a že a sakra a pozrieť sa do toho zrkadla a vlastne prevziať tú zodpovednosť za každú jednu myšlienku. Presne tak. A to je veľmi dobré. A za celú realitu, keď sa dívaš, čo sa mi deje, to nie, že tebe sa deje, to spolu vytváraš. Nehovorím, že vytváraš, lebo to je pre mňa dosť silné, ale spolu vytváraš, hej? Lebo my sme aj tak stále súčasť celku. Áno, to sa nedá. My si nemôžeme, akože sami, iba my, to, čo ja si to takto a takto to bude. Nie, tam je hra. Hej, ja som to myslela tak, akoby, že je dôležité prevziať tú zodpovednosť, ale samozrejme, že sme determinovaní prostredím, ktoré nás obklopuje, hej, nejakými aj presne tak, aj rodovou líniou a je v tom veľmi veľa vecí. Mne sa vlastne páči, že už teraz trošku aj veda mnohé z týchto vecí dokázala, že už to nie sú nejaké ezoterické žvásty, ale vlastne vieme, že takto to naozaj skutočne je, že tú realitu si tvoríme, ale... preto aj nefungujú niektoré tie také násilné manifestácie alebo pokusy o manifestácie, pretože tú realitu si tvoríme, ale na základe nejakého kontextu, v ktorom sa nachádzame. A my, pokiaľ sa nedostaneme do toho nášho podvedomia, presne ako si povedala, tak tvoríme tým podvedomím. Ano. A preto tento pohyb je výborný na to sa tam dostať. No a skúsme ešte teda ten posledný element uchopiť, toho ducha, lebo to je možno také najabstraktnejšie pre ľudí. Áno. No to je energia. Všetko je stvorené z energie. Predsa to už teraz je, myslím, že nie je žiadne EZO. Myslím, že všetci chápu, aj moderná fyzika to definovala. My sme viac energia než hmota. Keby sme išli do úplne, že do mikroskopických rozmerov, tak vlastne aj ten atóm, že do akej miery je hmota a do akej je energia, stále je to len častica a vlna, ktorá sa, keď sa bavíme o kvantovej fyzike, to sú veci, ktoré sú teraz už nám známe a je dôležité ten pozorovateľ, že z ktorého uhlu pohľadu sa na to dívam, vtedy sa to tak správa. My keď si uvedomíme, že všetko je energia a my sme tiež len prejav nejakej energie, ktorá vibruje na možno veľmi nízkej frekvencii a tým pádom je zhmotnená veľmi, tak a sme, keď vlastne sa zobudíme alebo preberieme v tom takom, že si spomenieme na istej úrovni, že ale veď všetko so všetkým súvisí a aj tak všetci pochádzame z jedného veľkého tresku. To je to vedomie jednoty pre mňa, ktorý je oheň. Ešte aj v tej práci, vlastne v tej šamanskej. Oheň je nádherný živel, ktorý nám to pripomína, ktorý nás s tým spája, s tým vnútornou iskrou, s tým, že vôbec žijeme, že tu je život na tejto v celom vesmíre. To je preto, že ten oheň proste vzblkol a že vďaka tomu ohňu, vďaka tomu svetlu my môžeme vôbec žiť, že toto telo sa hýbe. Veď to je, bez ohňa by sme neboli. To je ten duch, ktorý hýbe týmto telom. Telo je len dopravný prostriedok pre dušu, to sa tak povie, ale istým spôsobom áno, lebo jak by to všetko bolo možné, toto celé zažívať? Pre mňa je to, no a v Movement Medicine, alebo aj teda mojou prácou zatiaľ Transcendence, ako to mám ja, tak vlastne všetky tieto vrstvy
v tom sú zahrnuté cez tieto elementy a prebudzam našu vnímavosť a naše vedomie, aby sme sa s tým začali spájať, aby sme rozširovali našu pozornosť a začali o tom uvažovať, cítiť to inak. Stačí niekedy, že ty dostaneš informáciu, potom chvíľku ti to trvá, kým to tak akože začneš to skúšať a odrazu, už to zacvakne, lebo už to cítiš. A už je to tvoja skúsenosť. Čiže informácia je veľmi dôležitá prvý raz. Aj keď je to niečo, čo si v živote nepočul, to nevadí. To nevadí, iba keď si trošku otvorený a dáš tomu šancu, že skúsim, že čo to so mnou spraví. Ono to dotečie, ono sa to stane tvojou skúsenosťou a už, keď je niečo tvojou skúsenosťou, už je to tvoje, už ti to nikto nevezme, už to nie je teória. A ono sa to ťažko vysvetľuje, lebo je to veľmi subjektívne. Toto sa ťažko dokazuje, tieto veci, lebo jak dokážeš? A tak myslím si, že to stačí naozaj raz zažiť a už potom človek veľmi rýchlo sa s tým spojí, o čom hovoríš. Skúsme teraz povedať divákom, že kde by ťa našli, ak ich toto zaujalo, že kde sa k tebe dostanú, kde môžu niečo takéto zažiť. Teda keď už hovoríme o tom, že si to treba zažiť, tak kde to môžu, hej? Dobre, tak ja mám centrum s Baškou Švidraňovou, mojou priateľkou, veľmi dobrou a dlhoročnou kolegyňou v Žiline, ktoré sme nazvali Arte Spiritu, ktoré vlastne spája to umenie a ducha. Takže my to voláme umenie ducha, alebo teda život v súlade s celkom. A vlastne v tomto centre tvoríme hlavne cez umenie, lebo tanec, aj sound healing, aj vlastne divadlo ako také je určitá forma umenia a vlastne vôbec spirituálna cesta alebo rozvoj spirituálny má strašne blízko k umeniu, alebo umenie má možno najbližšie k tomu, lebo tam pracuješ s celou psychikou, s celou bytosťou, to je vlastne mnohovrstvové. Takže vlastne my sme to vždy obidve cítili, že by toto je naozaj cesta, ako môžeme prepojiť tieto svety, dva svety, ak sa to tak dá nazvať, aj tak si myslím, že je to jeden svet, len ako to priblížiť viac ľuďom, ako ich do toho vtiahnuť. Cez to umenie to ide veľmi jednoducho a krásne. A viem, že vlastne Arte Spiritu má teda aj podcast, v ktorom som aj ja bola hostka. Práve včera. Áno. No a teda nájdu vás, máte stránku. Máme stránku. Arte Spiritu. Tu ešte webku nemáme, ale vlastne cez Linktree nás nájdu. Veľmi jednoducho. Takže do Google, keď si dajú Arte Spiritu, vás alebo nájdu? na Instagrame, na Facebooku sme Arte Spiritu, to nás veľmi jednoducho A ty máš nájdu. tiež svoju stránku. A ja mám svoju stránku kristinasihelska.com. A teda www predtým. A nájdu ťa vlastne aj na Instagrame a nájdu ťa aj na Facebooku. Hej? Tak, a tam vlastne tak. dávaš kurzy, workshopy, retreaty, otvorené hodiny, ceremonie. To sú vlastne rôzne formy, ktorými ja prinášam tento pohyb, tento tanec, túto medicínu pohybu. Ľuďom v rôznych formách teda, že niekto si môže prísť iba zažiť otvorenú hodinu, ktorá je naozaj otvorená pre hocikoho, kto chce si teda skúsiť, že čo to je. A je to fajn, taký možno prvý krok, keď sa ešte bojí, keď úplne nevie, ale tak cíti, že by šiel, alebo možno ceremónia je tiež veľmi, veľmi pekná, to je taká 4-5 hodinová záležitosť, veľmi pekná, lebo je spojená väčšinou aj so sound healingom, so skakaom, s medicínskymi piesňami, že naozaj je to také viac komplexné, také príjemné. Naozaj to také... To sme robili včera. Áno, takéto, keď si povieš, že jasné, sme tak v kruhu spolu a prepojení a že konečne máš pocit, že ty vole, tu ma fakt príjmajú, aký som. Tu ma nikto neposudzuje, tu je úplne OK byť, aký som. A toto ľudia veľmi potrebujú. Preto ja robím túto prácu a preto sa prinášam medicínu kruhu, všetko je medicína, dobre, skúsim takto, že stretávanie v kruhu, lebo ľudia, my sme sociálne tvory, my potrebujeme to naozajstné, ten kontakt, naozajstný kontakt, srdce a srdce. A v tých kruhoch, keďže je držaný ten bezpečný priestor, tam je sú tam také pravidlá, ktoré to umožňujú, že človek príde, akýkoľvek si, s hociakými myšlienkami, so svojimi sračkami, to je jedno, ako sa cítiš. To je úplne jedno, či si biely, zelený, fialový, príď. A je tam prijatý. A ten človek, väčšinou my dievčatá naozaj, že plačú, alebo ženy mi plačú, že bože, vy ste moja rodina, ja vás poznám 2 hodiny, ja som vám povedala to, čo som v živote mojim 20-ročným kamoškám nepovedala. Lebo tam je to. Tam je to, že nikto ťa nesúdi a ťa vidia. No a keď sme už pri tých osobných témach, tak ja by som ťa o chvíľočku pozvala trošku ešte viac do hĺbky, do tých tvojich tém, o ktorých viem, že ich nesieš. Veľmi silné zážitky, ktoré vlastne ti pomohol spracovať tanec a tento vedomý pohyb, movement medicine.
A vás, milí diváci, by som teda rada pozvala na platformu Hiro Hiro, kde môžete sledovať podcast Jednoducho život celý až do konca, bez reklám. A vopred vám ďakujem za vašu podporu, aj za to, že to budete zdieľať so svojimi priateľmi, kolegami, keď vás tieto témy zaujmú, pretože naozaj je pre nás dôležité, aby sa to šírilo medzi ľudí, medzi bežných ľudí, úplne mimo nejaké naše bubliny, aby skrátka sa ľudia, ktorí potrebujú získať kontakt sami so sebou a nájsť cestu k tomu jednoduchému, súladnému, harmonickému životu, aby túto možnosť naozaj dostali. Takže túto časť podcastu dopozeráte teraz, môžete aj na iných platformách, na YouTube, na Spotify a potom celý ho nájdete na Hiro Hiro.